Ahoj, som Jano. V spoločnosti Labaš pracujem 4. rok na pozícii vodiča. Môj príchod do práce si riadi plánov rozvozov na daný deň. Sú teda dni, kedy výhradne zásobujem naše vlastné maloobchodné prevádzky Fresh Plus a dni, keď tovar rozvážam pre zákazníkov. Hneď ráno prevezmem od dispečera cestovný príkaz, ktorým sa počas dňa riadím. Kľúče od auta a ak mám trasu k zákazníkom, tak beriem aj registračnú pokladňu a faktúry. Nakoľko náš sklad funguje nepretržite, nemusím sa zdržiavať nakladaním tovaru skoro ráno, pretože mi ho kolegovia, ktorí pracujú na nočnej zmene, pripravia. Auto pred jazdou po technickej stránke skontrolujem a podľa cestovného príkazu vyrážam na určenú trasu. Dnes mám odviesť tovar do predajne Fresh Plus na Moldavskej ceste v Košiciach. Po vyložení tovaru si skontrolujem cestovný príkaz a vraciam sa na veľkoobchod kvôli naloženiu auta na môj ďalší rozvoz. Nie som typ človeka, ktorý vyhľadáva stereotyp, preto ma na práci vodiča baví to, že každý deň je iný a aj rovnaká trasa vie priniesť nový zážitok. Ako otec dvoch synov si na spoločnosti vážim stabilitu a dodržiavanie výplatných termínov. Z ponúkaných benefitov využívam predovšetkým mobilný telefón s neobmedzeným paušálom a je super, že na tento paušál má nárok aj moja rodina.